Je tu ďalší diel série Round the Clock Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy. Tak hádam, vydržím chvíľu. Ale začínam 4 ťažkými otázkami. Vo filme Čierna labuť hrala hlavnú úlohu. Film nepoznám, využijem nápovedu. Diváci alebo riešitelia sa väčšinou nemýlia. Ako sa volá oddiel superhrdinov zložený z Thora, kapitána Ameriky, Ironmana, X-Men? Tak nie. Náhradná úloha. Aká fakulta na Univerzite Karlove nepatrí medzi pôvodné? No, prírodovedecká nie je pôvodná. A už som bez nápoved. Získanie stratených životov. Ďalšie dve úlohy bez získania bodov do rebríčka. Iba jedna otázka, no, mohol by som to prežiť. Karel Havlíček Borovský nebol redaktorom časopisu. No. Pražské noviny. Nie. České noviny. České noviny. Zatiaľ nie príliš úspešná séria. Ktorá rieka preteká Breznom? To by mohol byť Hron. Ako sa volá skupina, kde pôsobil aj Jakub Prachar a Vojta Dyk? Nightwork. Ktorý z kontinentov je najväčší? Ázia mala byť najväčšia. Kto režíroval film Trainspotting? Danny Boyle. Som na striebornej úrovni, ale nezískavam žiadne body, pretože mám také ovplyvnenie. Myslím, že ešte túto úlohu. Ktorý obrázok je rovnaký? Tak klobúk, oblúčik, jedna ruka, noha takto, noha takto. V tom prvom mi nič nevadí. Čo mi vadí v druhom? Nápovedu nemám žiadnu. Druhý sa mi zdá byť. Aha. Vadí mi, že tu nie je ruka. Na druhom tá ruka je. Tu chýbajú uši. Tu ruka je, uši sú. Čím sa líši dvojka od štvorky? Laso vyzerá byť rovnako. Zapletené, len tu chýba ten špagátik. Teraz zostáva zatiaľ dvojka. Tu chýba ucho. Šeské ruka, takže dvojka. Ktorý z vedených anglických futbalových klubov pochádza z Londýna? Everton, Crystal Palace, Kryštálový palác, to je aj v Žiline. 0 bodov a teraz hádam, niečo získam. Ako sa nevolala jedna z postav Princ a Večernica? Mesačník, slnečník, väzník. Väzník. 2 body. Prvá umelá družica Zeme sa volala Sputnik 1. Jungmann, Dobrovský, Dobner patria do obnobia.
Narodné obrodenie. Alebo klasi- dáme Národné obrodenie. Na ktorom ostrove zomrel francúzsky cisár Napoleon Bonaparte? Svätá Helena. Sto Londonov, mám ich ohromné množstvo. Blížim sa k dennému limitu úloh, ešte 5 úloh. Uvidím, či to dokončím v tomto videu. Speváka bubeník skupiny Genesis. Genesis, Peter Gabriel. Alebo Phil Collins to bol? Phil Collins. Phil Collins, dva životy. Ako sa nazýva kalich, do ktorého mala byť zachytená krv Ježiša Krista po ukrižovaní? Svätý Grál. Kde v Českej republike nájdete prales Boubin? Žeby na Šumave. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? No. Napoveda žiadna. Aký tu je vzťah? 4x7 28. To bude asi len náhoda. Čo tu hľadať? Že by súčet. Vyskúšame si nájsť kalkulačku. Len tú kalkulačku chcem mať tu. A to mi nejde. Takže budem to počítať ručne. 25, 28, 49. Prvé dve čísla dávaj dokopy 29. Aj tu je 29, aj tu je 29, aj tu je 29. Takže som nejakú zákonitosť myslím, že našiel. Teraz tieto dve čísla koľko dávajú? 68, 77, 77, 77. A my to mal 77, treba 40. Super, to sa mi malo kedy podarí nájsť tam nejakú tú zákonitosť. Takže po dvojiciach rovnaký súčet. Pekná finta. Ako sa volá český pretekár, ktorý absolvoval v roku 2001 nejaký z pretekov Formuly 1? Tomáš Enge. Ostrov, na ktorom zomrel Napoleon Bonaparte, to sme už mali aj v tomto videu. Nebezpečná odmena. Rondony, to mi nevadí. Ako vyzerá štvorec zložený z týchto dvoch častí? Takže keď to dám dokopy, budú vedľa seba dve modré, dve žlté pásiky. To je tu, to je tu. Trojku môžem vyhodiť, štvorka môže byť, peťku vyhodiť, šeska. Takže v re 1, 4, 6. A za tým modrým je žltá, za tým modrým je žltá, za tým modrým aj to zostáva. A sú dve zelené. Toto by mohlo byť. Štvorka vypadá. Toto by mohlo byť. Dve zelené. Medzi nimi modrá. Čím sa líšia tieto dve? Takže máme jednotku alebo šesku. Len keď sú modré, žlté, keď to natočím, to by šlo. Dve modré, dve žlté, žltá tam je, za tými žltými je modrá, jednotka. A čím sa to líši od tohto?
Tak, dve žlté, modrá. Jednotka alebo šestka. Takže keď toto otočím, budem mať, otočím to 90 stupňov, dve modré žltú, to je tu. Potom budem mať dve žlté a modrú. Šestka mi pasuje. Dobre, 1500 rondonov. Jedna nápoveda, to sa zíde. V ktorom meste nájdeme Múzeum voskových figúr Madame Tussaud v Londýne? O aké osobnosti bol natočený film Teória všetkého? Hawking. Kto pri svojej práci operuje s riadiacou pákou? Pilot. V ktorej krajine sa nachádza Transylvánia? V Rumunsku. Tam je Dracula. Kto poprvýkrát použil vo svojom diele slovo robot? Karel Čapek. A dosiahol som denný limit. Takže veľká spokojnosť.